Ľudia na východe Slovenska sa spamätávajú z veternej smršte. Viacero obcí vyhlásilo mimoriadnu situáciu. Slovensko aj susedné štáty sa pripravujú na ďalšie prívaly dažďa. Začal sa súd so strelcom na Roberta Fica. Atentátnik odmietol dohodu o vine a treste. Chce nižší trest. Európska komisia o stave právneho štátu. Na Slovensku zostali problémy v boji proti korupcii, panujú obavy v prípade médií a tlaku na občiansku spoločnosť. Bulharsko bude mať od nového roka euro. Dovidenia o 19:00. Zajtra v Rádiu Slovensko budeme s Richardom Dedekom objavovať krásy Chorvátska. Rádio Regina Východ vás prenesie na koncert víťazky košického zlatého pokladu Slávky Tkáčovej. Z Rádia Devín zaznie hudba skladateľa Mikuláša Zmeškala. A v digitálnom rádiu Litera nájdete letný mix detektívnych a špionážnych príbehov. Prežite deň s programovými službami Slovenského rozhlasu.